V sobotu 19. októbra ste si mohli prvýkrát vyskúšať oficiálne nový náučný cykloturistický chodník Pernek-Pezinok, ktorý vznikol ako spoločné dielo dvoch spriateľných organizácií Malokarpatského banického spolku Pezinok a občianskeho združenia Pernecké Oné. Boli sme nadšení a boli sme k tomu aj naklonení, lebo už máme s Perneckým Oným jednu spoluprácu podpísanú, deklaráciu medzi spolkama a takisto aj medzi Pernekom a Pezinkom. Baníctvo bolo či z perneckej strany, alebo z pezinskej strany, čiže boli plány aj tam, aj tu. Cezkopcová spolupráca vlastne znamenala to, že na tom prvopočiatku sa ten náučný chodník musel samozrejme nejakým spôsobom rekognoskovať, zamerať. Čiže spoločne sme si to prešli, povedali sme si, že tade to pôjde, dohodli sme sa, stanovili sme si nejaké hlavné pravidlá, že kde by mohli byť tie náučné tabule, kade tá trasa pôjde. Počas prechádzky alebo jazdy na bicykli sa môžete na rôznych zastávkach dozvedieť viac o geológii Malých Karpát, ich faune a flóre a taktiež o histórii miestneho baníctva, ako aj o významných historických pamiatkách v okolí. Zvolili sme takú trasu za prvé, aby sa tieto miesta ťažby aj prešli tou trasou a za druhé, aby to aj bolo po lesných cestách existujúcich, aby sa nemuselo robiť žiadne nové úpravy. A začínala trasa v Perneku, keď ideme od Perneka na miesta v styku s Podbabskou dolinou pri začiatku obce Pernek. A touto Podbabskou dolinou trasa pokračuje k vrtu pri Perneku, kde sa robil prieskum, kde vyviera voda, okolo Perneckého kúpaliska, ďalej k baniam pod Gašparovou. Trasa vystúpa okolo Gašparovej až na hrebeň Malých Karpát, kde zbehneme na miesta najslávnejšej histórie zlatého pezinského baníctva. Trasa vedie okolo hlavných štôlní, to je Mariána štôlňa, Terézia štôlňa a ďalej popri mieste, ktoré sa nazýva na starých mapách, je označené ako Altštát. My tam máme stĺpik, že to staré mesto. Tam vznikali banské osady a prvé osídlenia baníkov ešte v stredoveku. Chceli sme ukázať ľuďom aj ďalšie zaujímavé miesto a to je jediný banský tájh na západnom Slovensku, ktorý sa nachádza na trase. To je v Slnečnom údolí. Každý to poznáme ako priehrada, ale v pôvodne je to banský tájh, ktorý slúžil na pohod banských stúp, ktoré drvili rudu. No a následne trasa prejde cez kopec na miesta antimonového a piritového baníctva, kde je hlavným highlightom tento krásny areál antimonovej štôlne. Pri budovaní cykloturistického chodníka sa spojili nielen dve občianske združenia, ale projekt podporili aj mesto Pezinok, obec Pernek a Bratislavský samosprávny kraj. Ja sa veľmi teším, lebo práve sme sa s pánom starostom dohodli, že ideme ešte viacej rozširovať spoluprácu a nie len pri tomto areáli, aj na Pezinskej Babe. Takže budúcnosť je pred nami a myslím si, že keď sa chcú dohodnúť obec a mesto, tak tá cesta bude určite schodná. Ja si myslím, že potenciál je veľký. Pred chvíľkou sa bavili ohľadom nejakých vecí a myslím, že vieme sa zhodnúť v názoroch, takže vidím v tom veľký potenciál. My sme boli radi, že v podstate sa nám podarilo zase prepojiť Záhorie a Podunajsko vlastne novým chodníkom, ktorý teda splňa parametre aj pre turistiku, aj pre cykloturistiku a myslím, že tá pridaná hodnota baníctvo je veľmi vítaná pre náš región. Trasa náučného cykloturistického chodníka Pernek-Pezinok má takmer 12 kilometrov a 12 zastávok. V sobotu 19. októbra ju prešlo viac ako 100 turistov a cyklistov na 0. ročníku jesenného prechodu. Ak máte záujem, cykloturistický chodník je celoročne prístupný a môžete si ho vychutnať v každom ročnom období.